Takto sa dá. Prepára. Kat. A ja sa nemám A čo, trochu od toho? A odpichnúť ju trochu do hora? Počkaj. Ale ako mám potom držať tú hlavu? Nie? A ideme na 3. 1, 2, 3. Nie, do piči. Ty kakas. No, preboha. Lietadlo. No, dobre. Ty para. Dobre, ide. Som sa skakal celý deň. Je to úplne úžasné. V prvej sekunde, ak sa odpichne, už vtedy. Ale si sa to zeral a hladíme. Len sa musíš odpichnúť odrazu, toto je základ. Len sa neboj. Počasíčko nám vyšlo. Hej, viem, ja som pozeral ten dokument. A zase, že to mi postarať. Stavebný inžinier to celé dal. On sa vyhodil na dvere a to bolo asi všetko. Hotovo? To môžeš s nami vyťahnuť? Kde si to zapla? Nerozumiem ti ani slova. Nie, Nie, do toho, na bruchu máš! Na bruchu! máš kovové. Taký kovový kruh máš na sedáku. Na bruchu! Dobre. Dobre, ťahaj. Hej, dáčka, ja už to. Stop. Pusti. No, aké to bolo? Tak to je to ešte lepšie, takto. To je mega.